Čo nemala. Dospievajúca dcéra ministra Lajčáka a moderátorky Jarky Hargašovej nabonzovala o svojom otcovi, ministrovi a diplomatovi to, čo by sa malo teda zostať za dverami ich. Príliš trúfalé. Toto hovorili ľudia organizátorom módnej show v Michalovciach pri nápade pozvať na východ Slovenska modelku Andreu Verešovú. Ona však sadla v Prahe do lietadla a o pár minút ju východniari dojali atmosférou natoľko, že by sa opäť chcela vydávať. Už nejaký ten čas randí so známou lekárkou Sandrou. Svoje súkromie si úzkostlivo strážia, no nám sa vďaka ich láske k hudbe, čo to odhalili zo svojho intimného života. Hudobníka Phila Collinsa uvidíme opäť na koncertných pódiách. Naposledy vystúpil v roku 2011 a preto sa už nevie Veronika a Daniela Nízlové alias Twinsky pribrali. Priznali sa k tomu rovno pred kamerou a keď sa kamera vypla, začali jesť tučný majonézový hamburger. Ruské krásky a hollywoodskí herci sa stretli v Londýne. Na Medzinárodnom filmovom festivale prezentujú psychologické drámy, rovnako ako aj bláznivé komédie. Malú chvíľu vám predstavíme novú hviezdu našej televízie. Teraz sme o nej takmer nepočuli a odrazu sa stáva hviezdou najlepších seriálov televízie Joj. Dámy a páni, Zuzana Konečná.